Dodgeball. Moderný nástupca klasickej vybíjanej športu, ktorý na základnej škole hrávalo mnoho z nás. Tento moderný, dynamický, tímový loptový šport naberá za posledné roky veľkú popularitu ako v krajinách naokolo, tak aj po celom svete. U nás je však zatiaľ športom neznámym a práve to sme sa rozhodli tu v Trenčíne zmeniť a položiť jeho základy na Slovensku. Našou víziou je rozvíjať tento šport nielen v našom meste, ale aj pomáhať s rozvojom v ďalších mestách, a to po štýle iných krajín, nie len v dospelej, ale postupne časom i v juniorskej kategórii. Našou výzvou je z podpory grantu zakúpiť dresy tímové, reprezentačné, tieto špeciálne látkové lopty už s motívom slovenského dodgeballu, no a taktiež štartovné na majstrovstvá Európy, ktorých by sme sa ako čerstvý člen Európskej dodgeballovej federácie radi zúčastnili a reprezentovali tento rok v Írsku. No a preto som presvedčený ako ja, tak aj všetci moji spoluhráči o tom, že tento šport má u nás svoju budúcnosť a práve aj s vašou podporou sa nám môže pomôcť tento zámer uskutočniť, pretože sme Dodgeball!